palice. Ostrojovanie je fajn jobka. Je to zajímavá práca, ale je to vonku a určite budeš hladný, pretože nakoniec, keď sú len dvaja ľudia na jednom svete, niekto bude chcieť niekoho zabiť. Aj. Otci, ja nie som bláznivý zabijak, ja som vrah. Rozdiel je v tom, že jedna je mentálna porucha a druhá je robota. Budem k tebe úprimný. Moji rodičia to nechápu. Mám pocit, že ma videl. Hej, a teraz mi to jasne. Emócie. Počúvaj, vieš, čo má veľa emócií? Chlap, čo umáti svoju ženu golfovou trofejou. Profíci majú zásady. Buď slušný, efektívny a maj plán na základe každého, koho potrebuješ. Otci, daj mi mamu.